Dnes natáčame vlog o Brexite, ale najprv sa ideme ostrihať a oholiť. V Londýne chodím iba k jednému holičovi, a to k tomuto Turkovi. Je tu stále zábava, sme v Tottenhame a ja sa cítim veľmi pohodlne. Tak, tu sme ostrihaní a teraz ideme po High Road k ďalším prechádzkam, ideme do tureckého obchodu, lebo sme hladní. Na High Road je strašne veľa aut, ale poradili sme si a teraz sa ideme pozrieť do tureckého obchodu, ako tu vnímajú Brexit, pretože o tom bude dneska vlog, ako to vnímajú ľudia, ktorí reálne žijú v Londýne, ako vnímajú Brexit. You, who are you? Do tohto obchodu chodím veľmi rád, turecký obchod, tu na High Road, aj pretože je otvorený 24/7, takže hocikedy ma napadne, že som hladný, potrebujem Red Bull alebo minerálku, čokoľvek. Je tu aj oddelenie poľského tovaru, takže kúpiť môžem hocičo, hocikedy a je to otvorené úplne celý rok, aj 25. decembra. To som si minulý rok vyskúšal. Takže, a mám tu veľa kamarátov, takže je to úplne fajn. Tak, stále patráme po Brexite v Tottenhame. Nič sme sa zatiaľ nedozvedeli. Zdá sa, že v tureckom šope Brexit nie je téma, nikto sa o to nezajíma. Tak uvidíme, ideme na trh a skúsime, čo tam hovoria na Brexit. Milujem na Londýne to, že Londýn je plný ľudí z každého kútu sveta. Černochov, Belochov, Číňanov, Thajcov, skadiaľkoľvek z Afriky. A to je na Londýne úžasné. Tu nikto nerieši, kto je odtiaľ. V uliciach Tottenhamu sme sa veľa o Brexite nedozvedeli, za to sme sa boli ostrihať. Bol som sa ostrihať, bol som v šope, v tureckom, kde je stále otvorené, kúpil som si dobrý chlebík a napokon sme boli na miestnom trhu a videli ste rumunského predavača zákuskov a koláčov, veľmi sympatický. Jeho tiež nejako Brexit veľmi nezaujíma, lebo býva v Londýne 7 rokov, takže mu to je úplne jedno. Zdá sa, že Brexit nie je až taká horúca tajma, ako sa to zdá, a ešte pretečie veľa vody v rieke Temži, aby sa celé toto divadlo stalo realitou. Takže Slováci, Česi, nebojte sa, tí, ktorí ste tu, nič sa ešte nedieje, možno za 2 roky budeme vedieť, čo nás čaká. Je to pre niekoho dobré, pre niekoho zlé. Pre mňa je to normálne, žijem v Londýne a čas beží ďalej.